Za to posledné minúty alebo sekundy tohto Silvestra sa blízia. Čo sa deje? Ďalšie bam. Bam! No, to je veľmi dôležité piráty. Ja poviem tady tým. Nehádzať piráty, keď nie sú prvá zospeli, nejaký skúsený. Ale pozor na auta. Ako to tam? Stále pávia. To nemôžu. Veľkým peniazky z kapiec úsetí uletu. Veľkatý. Bam. Wow, svetliče. Bublinky všetky utekajú z vínka dobrého a sampeckého vynikajúceho. To je príliš ďaleko. Jak tu hádza pilátov nosí dvaja chlapci Janko a Samko mal. A to sa to upustíme, že si Silvestr počkať. Jaké megatóny? No pekne. Dvaja silní megatóny idú na vás. Podozávajte s bachám. Janko, ide veľká raketa. Paťo, čo? Dve, no. Prosím? Idú veľké rakety, pozri. No dobre, to chcem vidieť. Ty kokos, pozri, to bude. To sa bojím. No. Robí ten krásny. Vyplavte sa. Baldu. Ty vrďo. Tu jo. Kanonáda. Hej. Jo, áno? Hej. Doláci to hej, malo? Neviem, auta prejde. Robil som. Dal som. No ja ani nestane, že to zakladne vybuchnem. Čo je Viper? To bude palma. To bude tá krásna palma. O to asi. Takže počkáme, potom palmička dojde a je konec Silvestra. Tento je nás. A prečo to bude tak seminář? Nie, pre nás toto video bude moje silvestrovský speciál od dneska. Za na to, čo som najrychlejšie horí. Tak, a teraz počúvajme. Ruky. O, stojí. Môžeme počúvať. Zatiaľ musíme sa počkať moment, keď to povedal. Dáme opäť tá pekná veci. Chcem tu plevať bez rukavíc, som si zabudol. No počkáme. To je švédská fotka. Ty kokso! Tu budem vidím, ako atomová bomba. Už sa tu budem vidím, jak to vybuchuje. Zatrasol ten dom, ty kopuje. Ty kokso. Ja to stále vidím, jak ten výbuch má. Tak je myslím, že ten výbuch z hlavy, ja ho stále vidím. Teraz... A to bola jaká šleha? Ja som sa nevedel, že... Som nevedel, že je prvá svetová vojna. Alebo druhá svetová vojna. Tretiam. Ale to musíš rýchlo odhodiť, to je takto také silné. Máky. Aha. Niekde, ak to začne ísť, jak to zasvietí, takto je. Vštielky idú. Vštielka Mája ide. Ja som nevedel.
Dobre som uvedel. No včielička. No včielka Maja ide lietať. Možno také kvetinky nájde teraz v zime. Ale tak to nebola včielka. Tak to včielka nebola. Toto je včielka. Nepíška v ucha. Včielička teraz mohla byť. Nepíška úplne v ušiach. To, keď mi píšte dúfala, keď to je ten výbuch, to je atomovej bomby. No. Tak so. Za chvíľu. Môžem som si napiť. Panské. Ženy. Neboli sme vážni, nechali sme vám Včielička jedného nejde? Talibana opretého stenu. Nedá si došiel. Čo? Pomeň. Je Taliban. A to bola to. A ide palma, Paťo. Je piška. Je palma, tak to ukončíme. Ide palma. Tak chvíľku, keď sa mi to nevyvíje, dúfam, že nie. Janko, ide palma. Ide to. Bude to silný buchod, alebo nie? Čo? Bude to silný buchod. Krásna palma, Paťo. Ale. Teraz, len pozeraj si. To bude krásna. Bacha, toto je boj! Ja som ťa trochu minul. Taká modrá. Pozeraj, hen tam. Šum. To bude už mi nepíška v ušiach. No si pravdu. Vidím dobre. Koľko hodín, hen šum. 41 minút už púšťame. No, videa ja pozerám. Skúšam, aké dole videa. 7 minút. Musím? Jaj.